tým, že máte predložený program dnešného rokovania, tak ako to máte v materiáloch, poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz k tomuto navrhovanému programu, pripomienku alebo návrh na doplnenie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kto je za, alebo nechám teda hlasovať o programe dnešného roka. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže budeme pokračovať. Schválený program máme, takže v ďalšej časti prvého bodu schváleného programu by sme prešli už obligatórne otázky, a to je schválenie návrhovej komisie, schválenie mandátovej komisie zapisovateľov a overovateľov. Poprosím vás, návrh na zloženie návrhovej komisie je následovný. Predsednička návrhovej komisie pani poslankyňa inžinierka Olga Šurková, členka pani poslankyňa Mária Hricová a člen, tretí člen návrhovej komisie pán poslanec Jaroslav Ubert. Poprosím vás, máte niekto k tomuto personálnemu návrhu nejaký dotaz, pripomienku, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, hlasujeme o zložení návrhovej komisie, tak ako som predniesol. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pokračujeme ďalej. Taktiež vám navrhujem na schválenie zloženie mandátovej komisie, a to v zložení inžinierka Alena Kazimírová ako predsedníčka komisie mandátovej, pán poslanec Zdenko Hajdon ako člen mandátovej komisie a pán poslanec Marian Baláš ako člen mandátovej komisie. Máte niekto iný návrh? Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme o zložení mandátovej komisie, tak ako som predniesol. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Za zapisovateľku dnes určujem slečnú Veroniku Adamcovú a za overovateľku zápisnice pani poslankyňu inžinierku Janku Vavrovú. Dobre, takže toto máme bod číslo 1 za sebou. Prejdeme k bodu číslo 2, a to je kontrola plnenia uznesení. Nech sa páči, pani prednostka. Ako vždy, všetky terminované uznesenia sú k dnešnému dňu splnené, avšak pri kontrole plnenia uznesení sme zistili drobnú chybičku, ktorú sme zahrnuli do bodu 3.10, takže potom v rámci programu bude vlastne oprava tej chyby vpísať. Ďakujem. Ďakujem pekne. K tomuto bodu má niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, medzi tým vás informujem, že dnes sú prístupní všetci poslanci, akurát pán poslanec Repisky sa ospravedlnil, chvíľku bude meškať, ale príde na dnešné rokovanie, takže z 13 poslancov 12 je prítomný, 13 príde. Dobre, takže prejdeme k bodu číslo 3. Bod číslo 3, to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. A tu máme prvú žiadosť, kde je žiadosť pani doktorky Beaty Muhovej na Gremenici, tak ako je uvedené, doriešenie žiadosti o odkúpenie pozemku. Jedná sa o žiadosť pani doktorky na odkúpenie do vlastníctva pozemku, tak ako to máte v grafickej časti tejto žiadosti. Táto žiadosť bola odporúčená v takom znení, ako máte navrhované obidvomi komisiami vecne príslušnými. Bola taktiež predmetom rokovania Mestskej rady, kde na základe aj mojich pripomienok bol odporúčený návrh vyhoveť žiadosti pani doktorky Muhovej, a vzhľadom na to, že sa to nenachádza, ten pozemok sa nenachádza v takej časti územia, aby sa mohli skutočne používať nejaké nástroje, ktoré
majú interne aj niektoré komisie na stanovenie nejakej cenovej relácie, tak na základe rokovania Mestskej rady a aj môjho osobného návrhu navrhujem, alebo teda Mestská rada navrhuje v takom istom uznesení, takisto schváliť uznesenie akurát so zmenou kúpnej ceny, a to o výške 15 eur za meter štvorcový. Vzhľadom na to, že sa tento pozemok nachádza v časti, kde nie je prístupný z verejného priestranstva, mesto o ňom už neuvažuje na ďalšie využitie, tak ako to zhodnotila aj komisia výstavby. Doteraz tento pozemok je vlastne len vedený v majetku mesta. Tento pozemok, pokiaľ sa nepodarí vysporiadať s pani doktorkou Momovou, respektíve vyhovieť jej žiadosti, naďalej ostane vo vlastníctve a bude len nákladovou položkou, a myslím si, do budúcna by možno žiadateľ vedel vysporiadať, alebo mal by záujem vysporiadať tieto pozemky v celosti, nakoľko je aj teda vlastníkom žiadateľ susedných nehnuteľností. Toto je návrh z rokovania Mestskej rady. Nech sa páči, k tomuto bodu alebo k tejto žiadosti poprosím vás, kto má nejakú pripomienku, návrh. Pokiaľ nemá nikto iný návrh alebo pripomienku, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani doktorky Beaty Muhovej, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto prvom uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako je uvedené v texte v materiáloch, až na kúpnu cenu, teda kúpna cena za pozemok sa stanovuje o výške 15 eur za meter štvorcový. Toto je návrh z rokovania Mestskej rady. Takže poprosím vás, nechám hlasovať o tomto návrhu z rokovania Mestskej rady. Ďakujem, traja sa zdržali. Tým pádom je predpísaná väčšinou schválená táto žiadosť a nemusíme dať o druhom uznesení hlasovať. Ďakujem pekne. Budeme pokračovať v ďalšom bode rokovania. Je tu žiadosť pána Juraja Štefanku na ležiská doriešenie žiadosti o odkúpenie pozemku, číslo spisu 2014-02-293. Táto žiadosť je vlastne doriešenie žiadosti, pretože zámer bol prerokovaný, bol zverejnený a za týchto podmienok odporúčili komisie vecne príslušné schváliť túto žiadosť tak, ako je uvedené v návrhu na uznesenie. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku, chce sa k tejto žiadosti vyjadriť, pretože už je to len doriešenie žiadosti, ktorá bola prerokovaná. Takže pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a o majetku obci zmení neskôrši previesť vlastníctvo, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tejto žiadosti. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť, alebo ďalšia časť tohto bodu je žiadosť Samaritánky neziskovej organizácie Partizánska 20, žiadnica doriešenie žiadosti o odsúhlasenie splátok na odkúpenie nehnuteľnosti. Taktiež je to doriešenie žiadosti o odsúhlasenie splátok, pretože táto žiadosť Samaritánky neziskovej organizácie bola už niekoľkokrát predmetom rokovania, či už vecne príslušných poradných komisí zastupiteľstva, alebo aj samotného rokovania zastupiteľstva. Nakoniec je tu návrh na uznesenie v takomto znení, ktorý bol schválený a odporúčený aj vecne príslušnými poradnými komisiami zastupiteľstva. Máte k tomuto návrhu na uznesenie nejakú pripomienku, dotaz, respektíve návrh na doplnenie? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade
s ústavným paragrafom 9 odstavec 2, tak ako je uvedené v texte tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Je tu ďalšia žiadosť, je žiadateľ pán Rudolf Baniar, partizánske 228-59, žiadosť o odkúpenie pozemku. Tu sú dve uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Rudolfa Baniario. V grafické podobe máte to v priložených materiáloch zvýraznené. A potom druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 o majetku obci zmeniť neskôršie zámer previesť. To znamená, že dnes berieme na vedomie túto žiadosť a schvaľujeme zámer previesť tento nehnuteľný majetok. Máte takýto návrh na uznesenie, samozrejme bol prerokovaný aj jednotlivými komisiami a bol odporúčený mestskému zastupiteľstvu v takomto znení. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za A žiadosť a za B vyjadrenie a súhlas pána Urblíka. Poprosím vás, hlasujeme. Pane. Tak ako je uvedené v texte. Ale Urblík vyjadrenie tam je. U pána Urblíka a ďalších, tak ako je v texte, áno, samozrejme, to je pod písmenom B. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A zákona 138, tak ako je uvedené v texte tento zámer. Poprosím vás, hlasujeme. Jeden sa zdržal. Neprítomný ostatný za. Dobre. Ďakujem pekne. Prejdeme ďalšej žiadosti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána magistra Miroslava Cimru s manželkou, bakalárkou pani Daninou Cimrovou, Žarnovická húta 30. Taktiež táto žiadosť manželov a pána Maroša Marka o odkúpenie uvedeného pozemku bola prerokovaná poradnými komisiami, ktoré odporúčili zobrať na vedomie túto žiadosť a neschváliť, pokiaľ tam nebudú splnené podmienky, ktoré sú v tom uznesení, kde navrhuje neschváliť tento zámer, pretože boli tam vecné pripomienky zo strany komisie výstavby až po následnom prerokovaní vecne dotknutých, či už teda vlastníkov a zároveň aj správcov prilahlých pozemkov a umelého vodného toku. Takže pokiaľ nemáte nikto nejaký dotaz alebo pripomienku k tomuto, k týmto návrhom na uznesenie, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť manželov Cimrovcov a pána Marka. Poprosím vás, hlasujeme. Zobrať na vedomie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje previesť vlastníctvo nehnuteľného majetku, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Posledné uznesenie, kde odporúča žiadateľom v tomto uznesení sú zapracované tie pripomienky. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení, kde mestské zastupiteľstvo odporúča manželom a pánovi Markovi, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže, už sme v plnom počte. Vítam aj pána poslanca Repiske, ktorý sa ospravedlňoval tesne pred rokovaním z časových dôvodov, čiže chvíľu tu meška, takže sme v plnej zostave. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána magistra Jaroslava Považana, žiadosť o zriadenie odstavné plochy, tak ako sme mali schválený v minulosti tento zámer.
vyhovieť žiadateľom, pokiaľ budú spĺňať určité kritériá. Táto žiadosť bola posúdená a odporúčilo sa zobrať túto žiadosť na vedomie a vyhovieť tejto žiadosti pána magistra Jaroslava Kovažina. Máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku k tejto žiadosti? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána magistra Jaroslava Kovažina. Berie na vedomie, ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. V druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ústavným paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A to je, alebo to je ďalšie časti tohto bodu, to je žiadosť pána Jána Kuzmína, Klakovská 880/15, doriešenie žiadosti o pridelenie pozemku, vzhľadom na to, že tam boli nezrovnalosti číslovaní predmetných pozemkov, ktoré my sme v minulosti schváľovali. Takže znovu táto žiadosť pána Kuzmína bola posúdená vecne príslušnými komisiami a bola mu schválená jeho žiadosť na zriadenie pozemku, teda na zriadenie odstavnej plochy na schválenom pozemku. Tak, ako to máte aj v grafickej časti zvýraznené, poprosím vás, je nejaký dotaz alebo pripomienka tejto žiadosti, pokiaľ nie. Hlasujeme o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia, kde sme schválili to, čo sme jednoducho nemali schváliť, vo veci zámeru prenechať do nájmu z dôvodu hodného osobného zveriteľa, tak, ako je ďalej uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Posledná, pardon, ďalšia žiadosť je žiadosť inžiniera Vladimíra Vikora, Dolnozoborská 25/32 Nitra. Potvrdenie záujmu o kúpu pozemku. Viete, že to je vlastne doriešenie, nakoľko sa zmenili pravidlá pri odpredávaní takéhoto nehnuteľného majetku, ktorý je zaradený v poľnohospodárskom pôdnom fonde. Takže my vlastne doriešujeme túto žiadosť, alebo chceme doriešiť na tom zastupiteľstve žiadosť uvedeného žiadateľa. Je tam v materiále dôvodová správa, samozrejme aj znalecký posudok, tak ako bol vyhotovený situácia a aj snímka. Táto žiadosť bola prerokovaná, bola odporúčená schváliť v takomto znení s tým, že bude možné podpísať so záujemcov zmluvu až vtedy, keď bude overená a potvrdená na príslušnom okresnom úrade, na príslušnom odbornom pracovisku odboru PPLH okresného úradu Žiarná Doma. Takže máte niekto nejaký dotaz k tejto žiadosti, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie potvrdenie záujmu inžiniera Vikora o odkúpenie poľnohospodárskeho pozemku, tak ako je v texte. Poprosím, hlasujeme na tohto uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti prerokované je, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade s ústavným paragrafom 9 písmeno 2, odstavec 2 písmeno A zákona 138, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia časť tohto bodu je žiadosť, respektíve zriadenie záložného práva na stavbu nájomný bytový dom, 35 bytová jednotka, vlastne aj z minulosti. Je to spôsob alebo procedúra, ktorú musíme splniť, pretože nakoľko všetky administratívne záležitosti prebehli, nájomníci majú podpísané nájomné zmluvy, mnohí z nich už bývajú,
akurát naša povinnosť voči štátnemu fondu až do splnenia svojho záväzku musíme schváliť záložné právo v prospech ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja ako poskytovateľa dotácie na obstavenie nájomných bytov. Poprosím vás, máte k tomuto uzneseniu dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v zmysle zmluvy, tak ako je vidíme v texte o poskytnutí dotácie a tak ďalej, ako je v texte návrhu na uznesenie. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto neproti. No, a teraz sme v poslednom návrhu na uznesenie v bode číslo 3. Je to to, čo bolo už avizované, je to oprava chyby v písaní v uznesení číslo 146 zo dňa, ktorých sa text Reali Centrum ZC nahrádza textom Retail Centrum ZC. Ja sa ospravedlňujem aj za tých, ktorí toto spôsobili. My sme to bohužiaľ takto schválili, chybička sa stane, ale je to skutočne len chyba v písaní, takže aby sme dali veci na poriadok. Má niekto nejaký dotaz? Pripomienku, pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie opravu chybu v písaní. Poprosím, berieme na vedomie, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Tak, prepracovali sme sa k bodu číslo 4. Je to výročná správa mesta Žarnovica za rok 2013. V tomto materiále je návrh na uznesenie aj dôvodová správa a samotná výročná správa mesta Žarnovica za rok 2013. Tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová. Pani vedúca, máte slovo, až na niečo zabudnete, ja vás doplním. Mestskému zastupiteľstvu v apríli tohto roka bol predložený záverečný účet mesta, v ktorom bolo vykázané hospodárenie mesta, a to ako v rozpočtovej časti, tak aj v účtovnej. Taktiež boli mestskému zastupiteľstvu predložené všetky správy hospodárenia rozpočtových organizácií a mestského podniku služieb, ktorá je vlastne dcérskou spoločnosťou mesta. Povinnosťou mesta je vypracovať aj výročnú správu, ktorá sa v tomto roku prvýkrát bude zverejňovať aj v rozpočtovom informačnom systéme samosprávy. Predložená výročná správa je vypracovaná v zmysle zákona o účtovníctve a v zmysle metodického pokynu, ktorý vydalo Ministerstvo financií v 7. mesiaci tohto roku. Ja sa zameriam v krátkosti iba na výsledky výročnej správy, ktorá vlastne hovorí alebo teda konsolidovanej časti výročnej správy, nakoľko správy, ktoré už boli predložené, boli dosť podrobne aj prezentované. Celková hodnota majetku konsolidovaného celku k 31.12.2013 bola 15 426 000 eur. Oproti roku 2012 sa zvýšila hodnota majetku o 9 400 eur. Oproti roku 2012 sa napríklad zvýšila hodnota dlhodobého majetku o približne 40 000 eur, znížili sa krátkodobé pohľadávky o približne 53 000 eur, zvýšili sa finančné účty v hotovosti o približne 10 000 eur. Záväzky sa oproti roku 2012 zvýšili o 415 000 eur, a to bolo zapričinené hlavne čerpaním úveru na kultúrny dom. Hospodárenie konsolidovaného celku, v hospodárení bola vykázaná strata minus 159 000 eur. Oproti roku 2012 sa však táto strata znížila o približne 30 000 eur. V hlavnej činnosti mesto vykázalo zisk 162 000 eur a v podnikateľskej činnosti
vlastne bola vykázaná strata 321 tisíc eur. Náklady v konsolidovanom celku v hlavnej činnosti tvorili 86,46% a v podnikateľskej činnosti 13,54%. Najväčší podiel na nákladoch v roku 2013 tvorili osobné náklady, a to až 50,29%, čo je oproti roku 2012 nárast o 1,46%. A bolo to vlastne spôsobené tým, že vlastne zákonom boli zvýšené mzdy vo verejnej správe o 16 eur a následne k tomu vlastne boli zvýšené aj odvody. Čo sa týka výnosov v konsolidovanom celku, tak v hlavnej činnosti tvorili 93,99% a v podnikateľskej 6,01%. Celkové náklady aj výnosy sa oproti roku 2012 znížili o približne 2,2%. Najvyšší podiel konsolidovaných výnosov mesta Žarnovica k 31.12.2013 tvorili daňové výnosy a výnosy z poplatkov, a to až 39,96% z celkových výnosov. V priebehu tohto týždňa už nám vlastne prišlo aj stanovisko auditora k výročnej správe, kde konštatoval súlad výročnej správy s konsolidovanou účtovnou závierkou. To je asi všetko. Ďakujem pekne. Pani vedúcej, tento materiál určite si všetci prešli, len ja, síce nie je to uznesenie, ale doplňte si v dôvodovej správe, v tomto materiále taká malinká chybička. Výročná správa je zostavená v zmysle paragrafu 22 písmeno A odstavec 6. Dobre, takže to je... Niekto má dotaz alebo pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie? Návrh, nech sa páči, pani poslankyňa. Pripomienku, len chcela by som sa spýtať, že koľkým klientom sa poskytuje v meste opatrovateľská služba momentálne a koľkým sa prispieva seniorom na obedy v meste? Pani vedúca, viete? Z hlavy nie, určite tak. Z hlavy to neviem určite. Nie. Či stúpajúca alebo klesajúca tendencia? V počte opatrovaných je pokleslo to oproti tým minulým rokom, ale vlastne ťažko, lebo ono sa to stále mení, pretože vlastne niekedy pribúdajú, niekedy vlastne tá opatrovateľská služba vlastne končí, takže ťažko povedať. A to stravovanie má skôr taký stúpajúci trend, že vlastne takí, čo vlastne zostávajú na dôchodku, tak využívajú túto možnosť, takže vlastne tam skôr je ten stúpajúci trend. V tom počte opatrovaných, no tam to pokleslo, ale teraz momentálne akože presné čísla neviem. Ono to v záverečnom účte určite boli tieto čísla uvedené k 31.12., ale nemám tu záverečný účet, takže... Ale boli tam určite tie čísla uvedené. Áno, ja vám doplním pani vedúcu klinického centra, že skutočne o tie príspevky na to strávne je záujem, dokonca aj u tých, ktorí splňajú tieto kritériá, akurát sú na prechodnom pobyte a nie je možné, aby sme im poskytli takúto službu, respektíve, aby mohli využiť tento náš systém. Takže tam tá tendencia je, skôr tá opatrovateľská služba, skôr je tam jedný pokles. Pokiaľ presné čísla, pani poslankyňa, nie je problém presne odpovedať aj písomne. Dobre. Ďakujem pekne. Sme v bode číslo 4, nech sa páči. Pokiaľ nikto nemá žiaden dotaz alebo návrh, tak nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mesta Žarnovice za rok 2013. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto neproti. Sme už teda týmto činom v bode číslo 5, a to je zmena rozpočtu mesta Žarnovica, rozpočtové opatrenie číslo 8.
z roku 2014. Materiál predkladá pani vedúca oddelenia ekonomiky a vnútornej správy. Pani inžinierka, máte slovo, nech sa páči. Týmto rozpočtovým opatrením číslo 8 sa vlastne upravujú možno nejaké chyby, ktoré sme v priebehu roka v účtovníctve mali, alebo v rozpočte mali. A tým, že sme získali nejaké informácie nové, tak vlastne sme to upravili tak, ako to má byť. To znamená úver, ktorý, alebo nenávratný príspevok, ktorý sme vlastne dostali k rekonštrukcii kultúrneho domu, sme pôvodne zúčtovali na položku 513 ako prijatý úver, ale správne má byť zúčtovaný aj rozpočtovaný ako grant od zahraničného subjektu, čiže má byť na položke 331. A tým sa vlastne zmenili aj kódy zdroja, že z bankových úverov vlastne kód zdroja sa zmenil na kód zdroja iné zdroje finančných prostriedkov. Takisto prijatý bankový úver, ktorý sme mali na kúpu nájomného bytu, sa z kódu zdroja 52 preúčtuje a prerozpočtuje na kód zdroja 45, čo je vlastne, čo sú vlastne príspevky, alebo teda úvery zo štátneho fondu rozvoja bývania. Tak ako to bolo na strane príjmov, takisto sa to vlastne upraví aj na strane výdavkov v príslušných položkách a v kódoch zdroja. Ďalej v rozpočtovom opatrení vlastne došlo k presunu finančných prostriedkov zo správy, a to zo miest na alebo z podprogramu 1401 na podprogramy 0104, 0502, 0603, potom 0805, 0903, 10.1, 10.2, a to vlastne na zabezpečenie finančných prostriedkov, aby sme vlastne vykryli, alebo no, vykryli, vyrozpočtovali všetky činnosti, ktoré vlastne v meste boli. Ďalej, taká významná položka, alebo významný presun je tu, že finančné prostriedky, ktoré boli rozpočtované z rezervného fondu na úhradu pokuty z Úradu pre verejné obstarávanie, sa presúvajú na havarijný stav na cestu na Lukavici. Tieto finančné prostriedky UVO sa tento rok platiť nebudú. To je asi všetko, áno. No, keďže pani vedúca, ja som chcel o tom samostatne hovoriť, bude rôzne, ale keďže to už pani vedúca spomenula pri predkladaní tohto materiálu, tak viete, že možno niektorých to aj potešilo, pretože bolo to predmetom diskusie aj na sociálnych sieťach, kde mesto malo uložené túto pokutu, čo ja som pri prerokovávaní aj samotného protokolu hneď upozornil aj kontrolnú skupinu, že mesto sa bude brániť, pretože som si vedomý, že mesto dodržalo všetky platné zákony v tejto republike. No a nakoniec to dospelo tak, že konečne teda po roku, ale dospelo to k tomu, že Krajský súd v Bratislave zrušil toto rozhodnutie s tým, že samozrejme my sme upozornili potom Úrad pre verejné obstarávanie, že nie je právny dôvod, aby zadržiavali časť sankcií, ktorú sme uhradili, tak ako sme podpísali zmluvu a využili sme medzi tým priestor, ako som informoval na zastupiteľstve, že sa budeme brániť všetkými dostupnými prostriedkami, a súd dal zapravdu nám. Takže možno na smolu tých, ktorí sa vytešovali, že toto mesto po týmto vedením dostalo takú sankciu, musím povedať, že skutočne mali pravdu a brániť sa vyplatí, keď človek má pocit, že jednoducho konal v najlepšom vedomí a svedomí,
a nespôsobil žiadne škody, za čo mu bola kladená vina v tomto rozhodnutí, pretože skutočne k žiadnej škode neprišlo, akrát k tomu, že po mnohých a mnohých rokoch tá škola vyzerá tak, ako by mala každé školské zariadenie vyzerať pri rekonštrukcii s čiastkou okolo 1,5 milióna eur. Takže toto bol celý prečin tohto mesta, ktorý spôsobil, ktorý to vyhodnotili aj pracovníci kontrolnej skupiny z úradu pre verejné obstarávanie. Takže až by ste chceli možno celú tú chronológiu, bolo to už zverejnené v Žarnovickom mesačníku, celú tú chronológiu. Takže 6.11. skutočne je výsledok taký, že tie peniaze sú na účte mesta, ktoré nám boli uložené sankciou ako neopodstatnenou. Takže celý ten priebeh alebo celá tá procedúra od 7.11.2012, kedy teda bolo to rozhodnutie úradu pre verejné obstarávanie uložené tomuto mestu a mali sme teda povinnosť uhradiť tú sankciu. Samozrejme, my sme sa snažili komunikovať s tým úradom, ale mal som pocit, že je to úplne zbytočné a skutočne to dopadlo tak, že sme sa museli obrátiť na súdy, ktoré jediné sú oprávnené rozhodnúť o tom, či bol porušený zákon alebo nebol, a tí rozhodli v prospech nás, čo mám veľkú radosť. A tieto peniaze môžeme použiť na to, kde je to potrebné pre obyvateľov tohto mesta, tak aby sa tu dalo žiť a aby tieto peniaze neskončili na nejakom účte úradu pre verejné obstarávanie. Z mojej strany všetko, takže v bode rôzne sa už tomu vracať nebudem. Máte ešte k tomuto rozpočtovému opatreniu, ktoré predložila pani vedúca, máte nejaký návrh alebo pripomienku? Nech sa páči, pani poslanka. Ja som sa chcela spýtať, je to navýšenie rozpočtu z 2200 na 4, o 4500 eur na 6700, členský príspevok Region Gron. Vieme všetci, o čo ide, ale chcem sa spýtať, čo z toho vyplýva pre mesto, akú pomoc očakávame, alebo aký výstup bude vlastne z tejto inštitúcie v prospech nášho mesta celkovo. Je aj v poslednom žiadnovskom mesačníku posledná aktivita tejto oblastnej organizácie. Treba povedať, skutočne v minulosti tu bol aj pán inžinier Sárinec, ktorý je momentálne poverený funkciou výkonného riaditeľa. Treba povedať, že cestovný ruch a vôbec jeho rozvoj je beh na dlhé trate. My sme tu už o tom hovorili, prečo by sme vstúpili a prečo vlastne sa aj schválilo to uznesenie. Ja som to zdôvodňoval. Ja osobne si myslím, že toto mesto, alebo Žarnovica, čo sa týka samotného cestovného ruchu, nemá až tak veľký potenciál, ako má okolie a spádová oblasť tohto mesta. To znamená, že teda to je Hodruská dolina až po Štiavnicko, to je Klakovská dolina až teda po obec Veľké Pole, ale vždy v akýchkoľvek aktivitách, ktoré boli smerované k nejakému úspechu, vždy museli byť lídri, tí rozhodujúci. To znamená, tie mestá, ako je aj Nová Baňa na Novobansku, ako je aj Žarnovica na Žarnovicku. To, že nám vychádza taký členský príspevok, to je mechanizmus, ktorý je tam schválený podľa tej zmluvy členského podielu. Samozrejme, že nám tam ten členský podiel vychádza podľa toho, ako sme boli úspešní pri VIMA, alebo respektíve ako nám funguje nastavený rozpočet a samozrejme subjekty, ako odvádzajú dane z ubytovania. No podľa toho to vychádza, že Žarnovica je neporovnateľne dôslednejšia v tomto smere, ako sú naši susedia, pretože že v tomto smere jednoducho máme ľudové povedané v tom poriadok. A preto ten príjem máme vyšší, takže z deklarovaného príjmu 50% čiastka plus teda na počet obyvateľov. Hej? Tak je to vlastne v stanovách
regionálna organizácia GRON. Na budúci rok treba povedať, ale avizujem, že už tá suma nebude tak vysoká, pretože my sme aj v minulosti mali vymožené nejaké čiastky od jednotlivých subjektov, ktoré nám nepriznali celé výšky, teda celé príjmy, ktoré im plynuli z takejto služby. Takže mali sme ich vymožené, v následnom roku celkovo sa nám to zodvihlo, preto nám vychádza takýto výpočet na tento rok. Takže budúci rok už bude neporovnateľne nižší, ako je tento rok. A preto aj to rozpočtové opatrenie je tam, lebo my sme tiež podľa toho mechanizmu sme počítali, že trošku to bude iné a že to bude menej a to, čo je tam schválené, nám bude postačovať. Takže z tohto dôvodu. Dúfam, tom presvedčení aj teda tie ostatné obce, ktoré tam vstúpili, aj z tohto mikroregiónu, že časom budeme toto rozhodnutie považovať za dobré a prospešné. Uvidíme, je to znovu zase na prehodnotení tohto členstva v tej organizácie, či podľa zastupiteľstva, alebo členov zastupiteľstva, alebo väčšiny zastupiteľstva spĺňa ten zámer, ktorý bol pôvodne deklarovaný pri zakladaní tohto združenia a je to vyložené v kompetencii zastupiteľstiev jednotlivých členských miest a obcí. Takže znovu to bude na tomto zastupiteľstve, či zotrvá v takomto oblastnom združení. Pani poslankyňa, toto je z mojej strany všetko, čo som k tomu mohol povedať. Túto chvíľu. Nech sa páči. K tomu predkladanému materiálu bolo to predmetom rokovania aj finančnej komisie, takže ja by som, pokiaľ nie je pripomienka alebo ďalší dotaz, nechal teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie tak, ako je uvedené v prílohe. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa do bodu číslo 6 a je to správa hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica o výsledku kontrol. Pani inžinierka, máte slovo. Ďakujem pekne. Takže v predloženej správe máte zasumarizované výsledky z kontrol, ktoré boli vykonané v poslednom období. Bola to kontrola tvorby a čerpania sociálneho fondu v mestskom podniku služieb Žarnovica, ako aj v základnej škole na ulici Ferenca Krála. A ďalšie dve kontroly sa týkali vlastne plnenia opatrení na nápravu nedostatkov, ktoré boli prijaté pri kontrole, ktorá bola vykonaná v materskej škôlke na ulici Sladkoviča, ktorej predmetom bolo dodržiavanie infozákona. A potom kontrola plnenia opatrení pri dodržiavaní všeobecných záväzného nariadenia mesta o poplatkov za znečistovanie ovzdušia. Tie prvé dve kontroly, tie výsledky alebo zistené nedostatky máte uvedené v správe. Kontrolované subjekty prijali na zistené nedostatky opatrenia a správy boli prerokované s jednotlivými štatutárnymi zástupcami. A tie ďalšie dve kontroly, ktoré sa týkali vlastne plnenia opatrení, z týchto dvoch kontrol bol vypracovaný záznam, pretože kontrolou neboli zistené nedostatky, všetky prijaté opatrenia sa vlastne plnia tými jednotlivými kontrolovanými subjektami a dodržiavajú. Takže z mojej strany asi toľko. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pani inžinierke, nech sa páči, tento materiál taktiež vám bol doručený s ostatnými materiálmi alebo elektronicky zaslaný, tak ako... Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky, tak ako je uvedené v bode číslo 1, 2, 3 a 4. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie tak, ako je v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší materiál, ktorý je predmetom dnešného rokovania, je správa o vedení mestskej kroniky. Takže dovolte mi mimo iné, aby som
medzi nami privítal aj pána inžiniera Treščáka. Tam sedí vzadu, nemusím ho špeciálne predstavovať, ale privítať, takže vítajte medzi nami po dlhšom čase, ktorý je oficiálne teda kronikárom našej mestskej kroniky. Tento materiál je jednoducho povinnosťou prerokovať v mestskom zastupiteľstve správu za určité obdobie o vedení mestskej kroniky. A tu máte aj stručnú správu v tom priloženom materiáliku. Máte aj zdôvodnené, odkedy sa viedla, prečo sa neviedla a prečo sa vedie a akým spôsobom sa vedie. To znamená, že je tam schválená komisia, ktorá tiež bola predmetom schvaľovania pri rokovaní mestského zastupiteľstva a ako som už spomínal, za mestského kronikára bol určený pán inžinier Jozef Treščák. Máte niekto dotaz, pripomienku k tejto stručnej správe, respektíve, či pán inžinier by sa chcel vyjadriť v tomto bode? Ja si to veľmi vážim, že ste prišiel, aj to, že teda sa venujete tejto mestskej kronike. Takže nech sa páči, páni poslanci, páni poslankyne, je tu pán inžinier Treščák, ak by ste mali dotaz na jeho osobu, nemusí to byť v tejto oficiálnej časti, možno, že aj v tej neoficiálnej. Dobre, pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o vedení mestskej kroniky, ktorú predkladá komisia pre vedenie kroniky, tak ako je uvedené. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. No. A sme v bode číslo 8. A z materiála všetci viete, že tento bod číslo 8 sa týka vyhlásenie voľby hlavného kontrolóra mesta Žarnovica. Vzhľadom na to, že tak ako máte uvedené aj v dôvodovej správe, ten čas jednoducho veľmi, veľmi beží a tam ste sa určite dočítali, že končí funkcia a funkčné obdobie súčasnej hlavnej kontrolórky mesta 3.2. budúci rok a my zo zákona stanovenej lehote musíme vyhlásiť túto voľbu, to je teda počas posledných 60 dní a samozrejme, že musí to byť aj ošetrené tak, aby táto voľba prebehla v stanovených termínoch. Ja k tomuto materiálu, ktorý tam máte, nejak nemám čo dodať. Mne osobne to pripadá také nie až tak príjemné, pretože ja už som si na spoluprácu, respektíve na prácu pani hlavnej kontrolky zvykov, dúfam, že sa bude uchádzať o ďalšie funkčné obdobie, je to samozrejme na nej, na nás je, aby sme túto voľbu hlavného kontrolóra vyhlásili. Takže je tam niekoľko častí tohto uznesenia, kde v bode A vyhlasujeme v zmysle paragrafu 18, tak ako to stanovuje zákon 369, voľbu hlavného kontrolóra, ktorá sa uskutoční 20.1. v roku 2015 počas zasadnutia mestského zastupiteľstva. V bode B schvaľuje spôsob vykonania voľby tajným hlasovaním poslancov mestského zastupiteľstva, pretože tajným hlasovaním vždy je tá slobodná vôľa bezprostredná, nikto nie je obmedzovaný,
ničím, jedine svojim vedomým a svedomým. Takže takto sme pripravili návrh na toto uznesenie. Môžete sa k tomu vyjadriť aj vy. ZAC tam schvaľuje dĺžku časového intervalu, počas ktorého sa môžu jednotliví kandidáti, vystúpiť. Tam vidíte, že to je stanovené v tej lehote maximálne 5 minút, vystúpia v abecednom poradí a tak ďalej. Tak sme to mali aj v minulosti. ZAD schvaľuje dĺžku pracovného času, hlavného kontrolora ZAE ustanovuje tie kvalifikačné predpoklady, tak ako máte uvedené v tých jednotlivých odrážkach. No a potom teda pod písmeno F, splnomocnenie primátora vymenovať komisiu na posúdenie splnenia týchto náležitostí uchádzajúcich sa kandidátov a pod písmenom G ukladá prednostke mestského úradu bezodkladne zverejniť vyhlásenie nejakého voľby hlavného kontrolora. Z mojej strany všetko k tomuto návrhu na uznesenie, nech sa páči. Môžete sa vyjadriť jednotlivým časťam tohto uznesenia alebo pripomienkam, aby ste znesli, až máte, nemáte, nie. Takže nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako je predložené vo vašich materiáloch, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje za A, za B, za C, za D, za E, za F a za G, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na toto uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto je proti. Sme v bode rôzne. Ja už vlastne... No? V bode 9, to je bod rôzne. V materiáloch vám bol doručený materiálik plán zasadnutí mestského zastupiteľstva do konca januára. To znamená, že tak, aby sme stihli všetky tie plánované termíny, ktoré sú stanovené v predchádzajúcom uznesení, aj aby sme mohli mať ustanovujúce zasadnutie tak, ako to máte uvedené na monitore. Máte niekto k tomuto návrhu na uznesenie dotazy alebo pripomienky, respektíve doplňujúce niečo? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako je uvedené v texte, berie na vedomie plán zasadnutí. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržá. Nikto nie je proti. Sme v bode rôzne. Nech sa páči, kto chce využiť, pán poslanec, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Pán primátor, ja by som len na ozrejmenie k tomu bodu, k tej pokute Úradu pre verejné obstarávanie, vlastne boli nám vrátené všetky prostriedky toho 611. Aj prostriedky, ktoré boli vyplatené v roku 2012, aj ktoré boli vyplatené za minulý rok, teda v roku 2013. Všetky boli v roku 2013, lebo ešte sme naďalovali časť dohodu uzavrejí, že budeme platiť splátka, takže začiatkom roka 5 a koncom roka 20. Schvaľovalo sa to v roku 2012 v rozpočte tých 5000 eur a potom následne, takže myslel som tieto dve čiastky, ktoré boli uzavrejí. Ďakujem. Pretože oni, ja na doplnenie, oni nás tak ako upozornili skôr smiešne listom, že ja neviem, čo všetko sa bude ešte diať a podobne, tak následným listom som ich dôrazne upozornil, že vzhľadom na to, že sa odvolávali na ich bezchybný postup, tak som ich upozornil, že protiprávne zadržiavajú prostriedky, pretože ich rozhodnutie bolo zrušené, to znamená, že nemajú právny dôvod ani základ, a teda neoprávne zadržiavajú verejné zdroje, ktoré sú zdrojmi mesta Žarnovica a na základe toho oni zareagovali tým, že túto sumu celú promptne preposlali na účet mesta Žarnovica. Takže toto bol taký posledný nejaký kontakt s nimi, uvidíme, čo čas prinesú. Dobre, sme v bode rôzne. Pán poslanec, nech sa páči. Chcel by som požiadať na ďalšie
či už volebné obdobie, ale hlavne na budúci rok zahrnúť do rozpočtu mesta deratizáciu na sídlisku, alebo v tej časti, pretože pravidelne podľa toho, ako prikazuje zákon jednotlivým spoločenstvám alebo vlastníkom nehnuteľnosti vykonáva deratizáciu, tak táto sa vykonáva prevažne vo väčšej alebo vo väčšej časti sídliska v jednotlivých bytových domoch, ale na základe informácie od občanov tejto časti Žarnovice je dosť veľmi veľa dier spravených popri kanalizácie. Boli to riešiť s kompetentnými na mestskom úrade a nie sú na toto vyčlenené nejaké prostriedky a chcelo by to riešiť komplexne. Takže to je môj návrh, aby sa do budúcnosti uvažovalo s nejakými prostriedkami, pretože to musia robiť spôsobilé osoby na to určené a aby to malo zmysel v celej tej časti, tak by to bolo dobré robiť aj zo strany mesta alebo vlastníka kanalizácie ako takého. Dobre. Všetko? Odpoviem, my máme na to všeobecné záväzné nariadenie, ktoré je platné, tam sa o tom jasne hovorí a chcem ešte upozorniť, že skutočne v prvom rade sú vecné príslušnosti, to znamená vlastníci nehnuteľnosti a správcovia kanalizácií, to znamená to, čo my vlastníme a pokiaľ sa preukáže, tak určite máme to zahrnuté v tom všeobecné. Pokiaľ teda to bude v kanalizácii, za ktorú my zodpovedáme, určite áno, budeme akceptovať tú požiadavku. My sme aj v minulosti počítali vždy s takýmito výdavkami, pokiaľ bola potreba, takže budeme sa. Súčasne na jeseň bol veľmi alarmujúci. Bolo tam veľmi veľa dier a teda bolo zaznamenaných vlastne vo večerných hodinách alebo skorých ranných hodinách pohyb pohodavcov. Čiže hovorím, aby to malo zmysel v rámci celého sídliska, tak by bolo dobré to riešiť komplexne. Budem postupovať presne podľa toho všeobecného záväzného nariadenia, ktoré máme platné, pretože je schválené týmto zastupiteľstvom, myslím si, že je dobre to všeobecné záväzné nariadenie a tam sú všetky nástroje aj postup pri takýchto požiadavkách. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, ešte pán poslanec. Ešte ďalšie postrehy od niektorých občanov mesta boli znesené teda na moju osobu. Jedná sa o zrealizovanie prechodu prechodcov alebo nejaké alternatívy. Vlastne keď sa prechádza od reštaurácie Kabina cez most a ide sa k objektu spoločnosti Dubai Trade a potom vlastne k motelu, teda motelu k Tesku, pardon, tak tam ten prechod, je tam síce jednosmerná ulica, ale je tam dosť výrazný pohyb občanov a nie je tam naznačený ten prechod alebo ani s vyslov značením, ani podorovným na ceste. A ešte tam dosť bráni v výhľade alebo v prehľadnosti tomu ten strom, čo je hneď vedľa vstupu z mostu na vozovku. Takže s týmto skúsiť niečo vyriešiť, nejakým spôsobom to poriešiť, aby sa zvýšila bezpečnosť. A už predtým bolo spomínané takisto jeden prechod v predchádzajúcom volebnom období, ale zatiaľ sa nič nedoriešilo. Viem, že to nie je komunikácia správe mesta, ale komunikácia správe CIES a komunikácii, ale skúsiť nájsť nejaké riešenie v spolupráci s nimi, označenie s vyslými značkami prechod prechodcov k motelu. Oproti motelu z tejto časti cez hlavnú komunikáciu. Tam je prechod. Je prechod, je na ceste, ale nie sú tam vodorovné značenia, čiže zvislé, tak. Ostatné prechody na tej ulici Bystrickej sú aj značením takýmto a jedine tento prechod nie je. Teraz sa blíži zimné obdobie, môže napadnúť sneh, bude to prekryté, takže len pre zvýšenie bezpečnosti občanov. Chodcov. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, pán poslanec. Chcel by som sa opýtať, či mesto má vedomosť na ulici Sládkoviča oproti škôlke a pri základnej cirkevnej škole nejaký súkromník alebo kto tam znepríjemňuje občanom zápachom nejak
život, lebo chová tam nejaké prace, alebo husy, alebo čo. Proste aj od lesníckej bytovky tam sa sťažovali ľudia a ráno aj rodičia prídu do školky alebo do základnej školy. Necháme preveriť, pokiaľ to je z tých priestorov. Máme to poznačené z oddelenia výstavby životného prostredia. Pani vedúca, vecne príslušní pracovníci pôjdu situáciu alebo respektíve túto stiažnosť preveriť. Určite nie je problém. Identifikujú, kto je tam vlastník a čo vlastne sa tam vykonáva. Nech sa páči. Pokračujeme v bode vôz, nech sa páči. Chcel by som sa ešte opýtať, či máme niečo na budúci rok nové ohľadne kaštieľa Žarnického. No budúci rok nevieme, čo je. Teraz tento rok asi už nebude niečo. My nie sme majiteľi, vieš, tak nevieme, čo bude tento rok. No, mohol sa vyjadriť. Nie, čo mám ja nové, tak to, že posledná dotácia bola vrátená, Ministerstvo kultúry, ktoré poskytuje grant, bola vrátená majiteľom tejto kultúrnej pamiatky, pretože vtedy dostal povolenie na realizáciu tých prác, na ktoré mu bolo poskytnuté, keď už jednoducho nestihol a respektíve firmy odborne spôsobilé, pretože tieto rekonštrukcie môžu vykonať len firmy, ktoré sú odborne spôsobilé na rekonštrukciu kultúrnych pamiatok, už absolútne nezareagovali na jeho ponuku zrealizovať tieto práce, pretože jednoducho neboli by fyzicky schopné zrealizovať. A samozrejme, že aj prijímateľ toho grantu zase všetko zúčtovať pre príslušné ministerstvo. Takže to bola posledná vec, o ktorej ja viem a v súvislosti s tým, keď som bol naposledy v kontakte s vlastníkom, tak sme prerokovali možnosť, pokiaľ by v novom plánovacom období znovu nemohol, alebo budú nastavené podmienky, respektíve tak, že nebude môcť tento vlastník čerpať zo štrukturálnych podmienok, teda zo štrukturálnych fondov, že by sme my potom ako mesto eventuálne vstúpili do určitej formy, či už spolupráce, alebo združenia prostriedkov, samozrejme to už akým spôsobom, či vytvorením nejakého spoločného projektu. Ale o tom bude vždy rozhodovať zastupiteľstvo, takže na túto tému sme sa rozprávali a samozrejme povedal, že určite, že bude tej myšlienke naklonený. Takže uvidíme, čo donesie nové plánovacie obdobie zo štrukturálnych fondov, uvidíme, v akom zložení bude nové zastupiteľstvo, ako bude naklonené nejakým formám zo strany mesta, participovať na oživení úvodzovka kultúrnej pamiatky, pretože momentálne to je taká, by som povedal, nie najkrajšia dominanta nad našim mestom. Takže toto je to posledné, čo viem. Nech sa páči. Ešte by som sa chcel opýtať, či máme niečo nové ohľadne tej investícii pod hrbom, čo sa plánovalo? Je tam platné stavebné povolenie s tým, že firma na budúci rok je zahájiť výstavbu. Momentálne neviem, či už má vybratého dodávateľa, viem, že boli v štádiu, keď vyberali ponúk z dodávateľov, takže je to reálne. Akurát to som už niekoľkokrát spomínal ešte predtým, pokiaľ som mal tie zdravotné problémy, čo ich tam zdržalo, tak to bolo tá novela zákona o odvodoch pri trvalom zámere poľnohospodárskeho pôdneho fondu. Jednoducho s touto situáciou potenciálny investor nerátal, pretože ja už som spomínal, že zaplatil viacej za tieto trvalé zábery ako kúpnu cenu za tie pozemky. Takže myslím si, že to bolo také trošku. A samozrejme potom ešte s vecne dotknutými orgánmi, to bolo, ako bola Národná diaľničná spoločnosť, pretože s tými dosť dlho si odkonzultovali finálnu podobu toho projektu a respektíve projektovej dokumentácii pre stavebné povolenie, pretože Národná diaľničná spoločnosť sa vyjadrovala niekoľkokrát k tým zámerom, s niečím súhlasila, niečím nesúhlasila, takže konečne majú finálnu podobu, konečne majú stavebné povolenie, konečne majú vysporiadané úhrady aj voči ministerstvu pôdohospodárstva za záber, trvalý záber poľnohospodárskej pôdy a už im nič nebráni, aby sa pustili do výstavby, s tým, že tento rok už jednoducho nechceli začať s touto výstavou, pretože
pravdepodobne by mali asi problém s tým zimným obdobím, takže budúci rok konateľom firmy, pokiaľ som bol v kontakte, tak mi to hlásil, že je všetko pripravené a nevidí žiadnu prekážku, aby nemohli zrealizovať výstavu. Dobre, nech sa páči. Teraz neviem, kto bol prvý. Pani poslankyňa, nech sa páči. Ja by som chcela poprosiť alebo požiadať o vodovodnú prípojku v mestskej časti Lukavica, lebo cez leto my tam máme veľké problémy s vodou, vlastne tam ani voda nie je. Cez leto, ale ono však, ak by to bolo možné. Na mestskú časť, alebo neviem ako, alebo či horná časť, alebo stredná časť, tam absolútne majú problém s vodou. Keď je tam vyschnutý ten pramen pod pani Žarnovičanovou. Či sú to Búriovci, či sa to Gulašovci. Aj my v studniach, vlastne keď je sucho. Tak samozrejme, verujem, musím zhodnotiť ten stav, pokiaľ by prevádzkovateľ, alebo respektíve majetková spoločnosť Stredoslovenská vodárenská, ktorá spravuje vodovody, alebo respektíve celú, ktorá má majetku, tak aby som sa správne vyjadril, všetky rozvodné siete a zásobovanie vodou, spravuje to zase Veolia, či teda by reagovala na takúto požiadavku, pretože je to akciová spoločnosť, to znamená, že je to obchodná a podnikateľská spoločnosť a tam sa vždy počíta s investíciou, s návratnosťou a podobne, oni majú vlastne tie kritériá, ale pokiaľ takáto potreba tam je, tak určite hľadať riešenie budem. Samozrejme, ktoré budeme schopní zabezpečiť. Pokiaľ nezareaguje táto majetková spoločnosť, tak budeme musieť hľadať potom iné riešenie. Nech sa páči, pán poslanec. Chcel som sa ešte opýtať na Lukavicu cez Hron, je ten most, ten modrý. Pred pár zasadnutiami sme sa nejak tak bavili nejaké opravy, že sa tam budú vykonávať na tom moste, ale zatiaľ nie. Bohužiaľ, firma, ktorá je odborne spôsobila úprava takéto povrchy, nám nebola schopná v termíne klimaticky priateľnom predložiť túto ponuku. Takže keď nám predložili cenovú kalkuláciu, tak už z klimatických podmienok nebolo možné túto opravu zrealizovať. My sme mali na to vyčlenené peniaze v rozpočte. Pani vedúca oddelenia výstavby mi to potvrdí. Kalkuloval sa s tou sumou, ale vzhľadom na to, že toto nebolo už možné zrealizovať, tak sa to presunie do budúceho roku a budúci rok táto oprava bude musieť byť riešená prioritne, aby sa nám znovu nestalo, že kvôli klimatickým nejakým podmienkám to nebudeme môcť zrealizovať, pretože to sú technológie, ktoré sú overal náročnejšie na klimatické podmienky. Bohužiaľ, myslím si, že s tou firmou, ktorou sme komunikovali, neviem, ja som mal pocit, že tá firma ako keby si neuvedomovala, že tieto práce sa dajú len v nejakom termíne vykonať, len za nejakých podmienok klimatických a samozrejme, že aj my, aby sme dodržiavali všetky podmienky a celú legislatívu pri zazmluvaní takýchto dodávateľov. Toto sa nám tam stalo, musím priznať, ale samozrejme, že tie peniaze, ktoré boli vyčlenené na opravy cesty, tak sa zaradili ďalšie úseky podľa požiadavek jednotlivých občanov a tak, ako bol harmonogram aj vašich požiadaviek. To znamená, že vyčlenené peniaze sme tento rok využili a na budúci rok budeme musieť veľmi rýchle konať úplne samostatne pri oprave tohto mostného objektu oproti iným, pretože na ostatných mostných objektoch my takýto povrch nemám. Toto je jediný mostný objekt, kde budeme musieť trošku v inom režime po tejto skúsenosti v tomto roku s potenciálnym dodávateľom. Veľmi ma to mrzí, ale ja osobne som bol veľmi rozčarovaný aj postoja tohto potenciálneho dodávateľa. Dobre, takže nech sa páči. Malú vec, pre tých záhradkárov, tie dve zastupiteľstva, tuším dozadu, sme sa bavili troška o rekonštrukcii tej prijazdovej cesty hore na tie záhradky, či aj tam niečo máme. Tam boli vyspravené tie najhrubšie poškodenia tohto povrchu, včetne toho zjazdu tým majiteľom garáži, to zabezpečila firma, ktorá dodavateľsky tu riešila bez toho, že by tieto náklady zahrnula do nejakej celkovej fakturácie, pretože my z verejných zdrojov mesta nemôžeme
hlavou na to, že ten majiteľ prehlásil, že áno, že teda si je vedomý toho, že bol úspešný v súťaži v Žarnovici, že robí pre týchto obyvateľov aj za peniaze, takže spraví niečo aj bez peniaze, takže vyspravil tie najkritickejšie miesta. Nebol som pozrieť, ďakujem pekne. Teda ja som to aspoň videl, keď som to prechádzal, že tie najväčšie prepadliska, ktoré tam boli, boli skutočne dosť hlboké tie výmoly, tak ja som ich videl, že boli vyspravené. Dobre, nech sa páči, pán poslanec. No by som sa chcel spýtať, pri výstavbe toho bytového domu vznikol ten zemník, no tam nejaké materiály tam na smetisku, ale ja tam stále, teda neviem, či to je hlina z toho staveniska, alebo už sa tam potom húfne vyvážalo, čo by sme s tým vedeli nejako spraviť, či to vieme za ovne tam, alebo lebo vieš, smetisko robí len smetisko tam ľudia. By som povedal, že nie je to smetisko, pretože smetisko je úplne niečo iné. Tento materiál bol dohodnutý s dodávateľom týchto prác, že bude použitý na rekonštrukciu tej dráhy toho bike teamu, zase s konateľmi tohto občianskeho združenia. Takže sa tam požadovalo množstvo navozivo, len vzhľadom na to, že klimatické podmienky v tomto roku boli také, aké boli, takže sa to ani nedalo vyvoziť na tú dráhu. Takže my v budúcom roku budeme zvažovať, či prevádzkovateľmi tohto areálu, či budú ešte chcieť a požadovať využiť toto množstvo, ktoré sa nám navozilo, pokiaľ nie, tak jednoducho to sa zlikviduje zrovna s tým, že sa to zrekultivuje a bude to jednoducho len výkopová zemina. Pokiaľ sa tam nachádzajú nejaké časti prefabrikátov, tie budú umiestnené ako stavebný odpad. Takže toto bola taká situácia, s ktorou my sme chceli riešiť a byť nápomocný tým ľuďom, ktorí tú aktivitu tam robia, alebo mali ambíciu tam robiť tento rok dokonca veľmi veľké podujatie. Nakoniec tá federácia im to podujatie nejak odsunula alebo preložila, ja už si to aj nepamätám presne, keď som komunikoval na budúci rok, takže to sa tiež nekonalo. Počasie bolo také, aké bolo, pretože do toho terénu bolo problém sa dostať vôbec nejakými mechanizmami. Takže zostalo to tam, áno, viem o tom, pretože ja som bol prvýkrát veľmi prekvapený, že čo sa udialo, pretože pokiaľ som bol práce neschopný, tak toto malo všetko prebehnúť, ale keď som zistil na základe toho podnetu, respektíve toho dotazu, že vlastne je to veľmi stará vec, ktorá sa dohadovala ešte niekedy v jarných mesiacoch, a samozrejme, že nejedná sa o žiadnu čiernu skládku, takže takto to zrekultivujeme. Pokiaľ samozrejme neprejavá to záujem, uvidíme. V budúci rok majú ambíciu teda znovu zlepšiť tú svoju činnosť tam. Ešte by som to poprosil, sme boli pozerať tie stromy tam na ulici Slobody, tie jedle, čo sú tam pri Bráňovi, pri Sinovi. Sme hovorili, že to nejako z časti opílime tam, aby tie hata, ktoré by som nejako tam utlavili. To ešte zrealizujem. No, to ešte by som poprosil, keď teraz sem vegetačný pôjde, teraz hodnotný, sa to dalo by som poprosil. Je v pláne veľa takýchto prác ešte. Vedia aj na oddelení výstavby životného prostredia, o ktorej lokalite, aj táto lokalita, respektive táto požiadavka je tam tiež akceptovaná, takže to ešte bude prebiehať. Tak dúfam, že nám, tak ako nám doteraz počasie neprijalo, tak nám ešte chvíľku vydrží aspoň tieto veci, aby sme dokončili v tomto roku. Nech sa páči, pán poslanec. Zaujímavá si aktualizovaná téma kanalizácie. Kde sa urobí tie pieske časti? Zatiaľ nepočíta vôbec prevádzkovateľ, alebo respektíve majetková s týmto projektom, ale do budúcna sa oni tomu nebránia. Pokiaľ jednoducho sme o tejto téme hovorili, že vlastne tá stará časť Žarnovice, ktorá nie je odkanalizovaná, a bude s patričnou kapacitou možné pripojiť, tak do budúcna sa určite zvažuje. A tento primárny projekt, pretože zatiaľ sme neodkomunikovali ďalšiu podobu toho projektu s Stredoslovenskou vodárenskou majetkovou, tak uvidím, ako to bude vyriešené a ja jednoducho s tým počítam, že aby kapacitne a aj technicky bolo možné využiť tento veľký projekt, ktorý je pripravovaný pre čerpanie zo štruktúrnych fondov. Dobre, sme v bode rôzne.
Nech sa páči, pani poslanka. Ja by som sa len chcela opýtať, ako mesto a mestský podnik služieb hodnotí výkon tých povinných 32 hodín v rámci občanov hmotnej núdze, či je to pre nich aj prínosom, alebo viac menej záťažom, alebo aký je ich názor na to? Nech sa páči. Ak môžem, chcem mesto informovať. Očakávali sme 100 do 200 uchádzačov, že sa nám bude odmieniať v priebehu mesiaca. Nakoniec v priemere nám chodí možno 30 ľudí, s tým, že možno by bolo do budúca zvážiť to, že ak má ten uchádzač určené v zmluve, že má odrobiť prísť prvý týždeň, oni si to tak naplánujú, že prvý týždeň teda neprídonesú penku, ale potom, že majú so súhlasom úradu práce, že si to môžu odrobiť do konca mesiaca. My si práce plánujeme a bolo by vhodné, aby teda keď to má určené, prišiel, keď to má určené. My máme takú informáciu, že má vtedy prísť a on si potom príde, kedy sa asi zobudí, kedy mu to vyhovuje. Takže veľký prínos to až tak nie je. Ono sa to vlastne možno vyčistilo tým, že sa možno podnikatelia dali im zmluvy, oficiálne sa príjmy, ale dosť veľa nosia aj penky. Však to vlastne asi vieš podľa úradu práce. Možno tí, čo boli predtým dlhodobo a vyradili sa na, vlastne tí, čo boli po 18 mesiacov, sa vyradili na pol roka, s nimi bola lepšia spolupráca, lebo vlastne už boli naučení na ten systém a tí práve, že sa chcú vrátiť naspäť a budú môcť až od nového roku. Ale takíto, čo boli dlhodobo a neaktivovali, tak s nimi je problém. Toľko z mojej strany. Boli aj také prípady, že ste zistili, že ten človek napríklad bol zamestnaný niekde na čierno a keď musel raz za týždeň tých 8 hodín odpracovať, tak mu to robilo problém a musel sa vyradiť z evidencie? Nie, že musel odpracovať 4 dní. On vlastne musel 4 dní, tak to skôr úrad práce musel sa s ním dohodnúť na tom termíne, lebo on u nás odrobil 4 dní po 8 hodín. A kde bol on tie 3 týždne, to sme my neskúmali. Nech sa páči. Máme zazmluvnený s úradom práce 120 ľudí, nakoniec začalo chodiť 32 rozdelených po tých, na tie 4 dní, že 8 ľudí mi malo chodiť týždenne. Momentálne je taký stav, že chodí 2, maximálne 5, ale sporadicky takisto. Čo prínos nemajú väčšinou dlhodobo nezamestnaní, čo sú tam na týchto dávkach. Ani pracovné návyky, ani nič, akože spoľahlivosť, keď ho niekde dáte mimo firmu, že není zavretí, že toto robiť aj s našimi, jednoducho sa zoberú a odídu. Také svoje rázne zhodnotenie, ale si myslím, že je to odpoveď na otázku tiež. Áno, dobre, sme v bode rôzne, nech sa páči, to má ešte nejakú... Pani poslankyňa, nech sa páči. Ja by som sa chcela spýtať, neviem, komu patrí ten dom, taký polo zrúcaný, naklonený na rohu ulice Andreja Sládkoviča a Fraňa Kráľa, kde bola predtým prevádzka to Plimo a ten vlastne rohový dom od pekárne smerom. Je to dosť v dezolátnom stave, veľmi to špatí, ten verejný priestor, a zvlášť teraz, keď sa zrekonštruoval parčík pred kultúrnym domom, tak ten vstup na sídlisko naozaj nie je veľmi vábivý, nehovoriac o tom, že tam hrozia aj úrazy. Minule som videla, kedy tam behli malé deti a mykali tie laty, čiže môže dôjsť k úrazu, pretože ten plod je naozaj naklonený do cesty a aj tá zelina, je to nepokosené, určite si myslím, že to nepôsobí esteticky, že či mesto nevie vyzvať majiteľa, aby teda urobil nápravu, alebo aspoň aby sa to pokosilo a nejako zabezpečilo ten plot. Odpoviem aspoň čiastočne. My jednoducho, pokiaľ viem, tak bol to majetok Upacu, firmy, ktorá podnikala. Tento starší dom neviem, ale s touto myšlienkou, alebo respektíve s tým, že to vadí aj mne, ale nie, že mi to vadí, ale viem si predstaviť ten priestor úplne inak využiť v tejto časti územia, pretože sú tam verejné inštitúcie, ako je materská škôlka, ako je základná umelecká škola, kde je tá frekvencia pomerne veľká,
Je tadiaľ prístup z jednej časti k základnej škole, tiež teda pomerne veľká alebo najväčšia verejná inštitúcia, tak my už v tejto časti ani nedisponujeme dostatkom parkovacích miest. To znamená, že v súvislosti s tým, aby tá doprava bola, aj ten pohyb peších, aby bol tam bezpečnejší, aby teda aj tí motorizovaní mali priestor, ako alebo kde a akým spôsobom zaparkovať to svoje motorové vozidlo pri vybavení alebo návšteve týchto inštitúcií, o ktorých som spomínal, tak ja už sa dávno zaberám s tou myšlienkou, aby mesto mohlo vstúpiť do vysporiadania tejto nehnuteľnosti, lebo za prvé špatí, stáva sa nebezpečnou a my máme problém, aby sme tam tú situáciu, za ktorú my musíme riešiť ako mesto, sme tam postupne zvládali. Takže je to predmetom záložného práva táto nehnuteľnosť, ale samozrejme vo veci budeme ďalej konať, či už teda nejakou externou firmou, aby mesto mohlo skutočne, či už nepriaznivý stav tejto nehnuteľnosti vyriešiť tým, že by sa sanovala tá nehnuteľnosť, respektíve až následne po získaní. A my by sme to využili na takýto účel. To je moja predstava, pretože ten priestor skutočne už tam dostáva trošku iný ráz a iný rozmer po tých rekonštrukciách, po tých investíciách. A to sú aj iné úseky, či už chodníkov, dobudovanie, prepojenie chodníkov, pre peších, pre motorizovaných. Toto je už aj v zámere, až ste mali možnosť sa oboznámiť s materiálom, ktorý je pred finálnou podobou programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, tak sú tieto časti už takto zahrnuté tam, takže počíta sa s tým, pani poslankyňa, nie len teda s využitím tohto priestoru, ale aj odstránením takýchto nevhodných stavieb, ktoré skutočne ohrozujú a mohlo by sa napomôcť teda celkové tej dopravnej situácie a využitie toho priestoru. Určite áno, to je vec, kde ja už som nechal na správe majetku, pokiaľ asi pred dvomi mesiacmi, aby sme vo veci konali. Uvidíme, bude to určite predmetom rozhodovania zastupiteľstva, ktoré bude v novom volebnom období a dúfam, že čo nevidiac prídem s nejakým riešením alebo návrhom pre to zastupiteľstvo. Nech sa páči. Chcem spýtať na meranie hlučnosti na ulici Sandrickej, pretože tiež pred niekoľkými mesiacmi sme to spoločne riešili aj s Národnou diaľničnou spoločnosťou. Už tam vycestovali prvýkrát z Bratislavy nejakí odborníci z Národnej diaľničnej spoločnosti s tým, že sa vlastne pokúsia urobiť opakované meranie hlučnosti na Sandrickej ulici. A práve v období, kedy už opadne listie zo stromov, aby to nebolo nejako skreslované. Takže ako ďalej teda sme postúpili v riešení tohto problému? Či už viete konkrétny nejaký termín, kedy bude to opakované meranie? Alebo či sa tam budú vôbec robiť nejaké nové tie protihlukové bariéry? Ja zvládam na to, že som absolvoval lekárske prehliadky plánované dlhodobejšie v tom období, tak som povedal pani zástupkyňu, takže môže odpovedať. Môžem tomu povedať, tak zástupkyňa Národnej diaľničnej spoločnosti bola pred nejakými dvomi týždňami tu už aj v novici spolupráci s Dženifou Staňovou. Vlastne prešli sme si tie objekty, jednalo sa nielen o ulicu Sandrickú, ale aj na aj Lukavica. A potom ešte vlastne bola požiadavka z tej bytovky od pani Černianskej, tak aj tam sme sa dohodli. Áno, ukázali sa vlastne tie objekty tej firme, ktorá by mala vlastne toto meranie zrealizovať, s tým, že nám prislúbili, že potom výsledky meraní nám budú zaslané na mestský úrad a ďalej vlastne sa bude postupovať. Povedali, že zhruba do polovice novembra, ale Anka, ak máš nejaké nové informácie, ti môžeš doplniť. Nech sa páči. Tak oni vlastne na 24 hodín nechali, už aj tie prístroje nechali u Kokyho na Lukavici, tam tí boli doma, ale chceli sme u pána Meriča, len tam sme sa nedozvonili. Potom tej, kde pani Černianska bola, tak u pani Gregorovej na Šeske a u pani Moravčíkovej bolo to zariadenie, čiže bolo 24 hodín v kuse zapnuté a mali by nám prísť výsledky. Takže uvidíme, čomu sa dopracujeme. Ja chcem teda poďakovať aj touto cestou našej kolegyni, poslankyni, za to, že
riešila tieto požiadavky, pretože pri písomnom styku s týmito inštitúciami je to skutočne na dlhé časové obdobie, keď my zareagujeme na tú odpoveď a v tomto prípade pri tej urgencii sa správca tejto komunikácie správal ďaleko serióznejšie, takže chcem poďakovať aj z mojej strany. Ešte do tretice chcem povedať informáciu, že som rokovala s vedením Všeobecnej zdravotnej poisťovni v Bratislave ohľadom zazmluvnenia internistu v Žarnovici, aby teda bol zazmluvnený vzhľadom k tomu, že doktor Gálik mladší zatiaľ ešte nemá potrebnú požadovanú atestáciu z interny. Takže garantom bude pán doktor Gálik starší a Všeobecná zdravotná poisťovňa to vyrieši tak, že mu navýši úväzok body, aby tá ambulancia naozaj tu bola funkčná a aby aj poistenci Všeobecnej zdravotnej poisťovne mali tieto vyšetrenia a výkony vlastne hradené zo zdravotného poistenia. Čiže to je informácia zo včerajšku aktuálna, takže bude tu tá ambulancia normálne fungovať. Ďakujem pekne. Dúfam, že na Všeobecnej zdravotnej toto aj splnia. Pretože ja som mal také informácie, že to vyzerá zelene dobre, aspoň teda od pána doktora Gálika, ale pokiaľ je takýto prístup, tak dúfam, že to aj tak bude, pretože skutočne toto je veľmi veľká spádová oblasť. Doteraz tá ambulancia tu bola funkčná, pokiaľ tu bol pán doktor Sačkár a nie je dôvod, aby na novo nebolo zazmluvnená iná. Samozrejme, že tieto administratívne problémy, ktoré tam sú, tak určite časom sa dokážu vyriešiť, len tí ľudia tú službu jednoducho tu potrebujú. A preto budem rád, keď tá ambulancia bude funkčná. Ďakujem pekne. Sme v bode rôzne, pokiaľ nemáme nič do bodu rôzne. Ja by som chcel len veľmi okrajové, že sme tesne pred voľbami do miestnych zastupiteľstiev a do mestskej a obecnej samosprávy. Ja som zatiaľ nezaregistroval, že by v našom meste tento volebný ošial bol nejak veľmi významný, alebo respektíve, že by zasahoval až do tých spôsobov takých neserióznych správania sa jednotlivých uchádzačov. Som rád, aj keď teda nejaké náznaky som zaregistroval, čo mňa osobne veľmi mrzí, že v mestskej časti na Rejskom pozámči sa nič nespravil, som sa dočítal, ale bez toho, že by som sa dozvedel, kto je autor toho, tak musím zásadne sa ohradiť, že tieto zavádzania, nepravdy a polopravdy sú už takým bežným rituálom. Neviem, o komu sa o čo jedná aj v jednotlivých mestských častiach. Ale tu, až niekto má seriózny záujem, môže prísť, môže sa opýtať, môže sa dozvedieť, koľko investícií od daných poslancov za dané obvody, koľko bolo zrealizovaných, ktorých sa priamo oni angažovali a nie takýmto spôsobom, jednou, dvomi vetami, znehodnotiť ich prácu. Jednoducho bol som veľmi rozčarovaný z toho, keď som si to prečítal, ale proste toto je rituál na Slovensku každé 4 roky. Dúfam, že už ten ostatný čas, ktorý dovolie bie, že nič horšie sa tu neobjaví na scéne, pretože minimálne potom to znechucuje tých ľudí, ktorí to robia v dobrej viere, s najlepším vedomím a svedomím a niekto to má len ako platený biznis a je to bez ohľadu, akým spôsobom sa vyjadrí alebo na margo tých ľudí, ktorí hovorím, s najlepšom vedomí a svedomí si ten mandát uplatňovali, vykonávali. Preto chcem zaželať vám všetkým, ktorí sa uchádzate, úspech vo voľbách našim občanom, aby sa správne rozhodli, aby toto mesto potom po rozhodovaní 15. Mohlo napredovať ďalej v prospech jeho občanov a jeho obyvateľov. Toto je bude rôzne, máme ešte pred sebou dva body. Chce ešte niekto využiť bod rôzne? Pokiaľ nie, prejdeme do bodu číslo 10 a to sú interpelácie poslancov. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, pokiaľ by ste chceli vo forme interpelácie, už bude koniec. Už to stihneme, dúfam.
Ďakujem pekne, pokiaľ nie sú interpelácie občianskej verejnosti, až by niekto z vás sa rozhodol, že ako občan bude interpelovať, nie ako poslanec. Nech sa páči, pán poslanec Zuber. Chcel by som sa poďakovať za občanov pri pekárni a pri kultúrnom dome za realizáciu tej stavby toho parku, pekne to tam okrášilo. To povedali aj ľudia, vlastne hovorím to aj ja, lebo chodievam okolo tam. Ďakujem pekne, ďakujem pekne. Bolo to rozhodnutie vás všetkých tu, takže to poďakovanie patrí celému tomuto osadenstvu. Ďakujem pekne. Dostali sme sa do bodu číslo 12 a to je záver. Dovolte mi... Áno. Dovolte mi všetkým vám poďakovať za vašu prácu v tom funkčnom období, ktoré vlastne sa končí voľbami 15. Tí, ktorí kandidujete, dúfam, že svoj mandát obhájite a v dobrom zdraví sa tu stretne nové osadenstvo, ktoré bude riešiť následujúce 4 roky všetky problémy, s ktorými toto mesto žije v prospech jeho ľudí. Prihlásila sa ešte tu pani poslanky. Za poslanecký klub, nech sa páči. Ak dovolíte, vážení kolegovia, kolegyne, ja by som chcela ako za klub Smer sociálna demokracia, teda poslanecký klub, pretože sme z 13 poslancov mali 9 poslancov, čo je naozaj veľmi silný mandát. Chcem všetkým poďakovať za veľmi korektné vykonávanie a uplatňovanie poslaneckého mandátu v meste Žarnovica za celé volebné obdobie, ale tým nechcem hovoriť iba o poslancoch Smeru, chcem hovoriť o všetkých poslancoch, ktorí tu za tie 4 roky sedeli a robili pre prospech občanov tohto mesta. A preto mi nedá, aby som naozaj s polutovaním nespomenula tie dva články v Echu na margo našich kolegyň poslankyň v časti Lukavica a Reviské Podzámčie, kde si nejakí kvázi novinári, alebo elévy novinársky, alebo anonymné osoby dokážu nejako takým spôsobom nie celkom férovým a nie celkom pekným spochybniť prácu poslankyň v tomto volebnom obvode. Ja by som chcela aj im osobitne poďakovať za výkon ich mandátu, pretože sú to naozaj okrajové časti nášho mesta. A ja sa stretávam práve s opačným názorom, že aj v týchto častiach nášho mesta sa urobilo mnoho investičných akcií pekných a si myslím, že aj ďalšie zastupiteľstvo, ktoré vzíde z týchto volieb, bude robiť pre občanov a ja verím, že občania zvážia túto voľbu v sobotu a dajú hlas osvedčeným poslancom, pretože práca tohto zastupiteľstva na čele s primátorom a s viceprimátorkou, ako aj so všetkými pracovníkmi, zamestnancami mestského úradu, naozaj je v tomto meste viditeľná. A myslím si, že všetci od každého zamestnanca úradu, cez každého jedného poslanca, cez vedenie mesta majú na tom podiel a verím, že mesto bude napredovať aj v ďalšom volebnom období. Ďakujem. Ďakujem za poslanecký klub, respektíve za aj pani predsedničku. No a skutočne sme už v závere tohto rokovania. Ešte raz mi dovolte, aby som vám všetkým poďakoval. Keď sa možno zídeme alebo opäť zasadneme v tejto rokovacej miestnosti, tak budem rád, pokiaľ nie, veľmi rád sa stretnem s ktorýmkoľvek z vás, kdekoľvek a v tom prípade aspoň, aby som vám zaželal hlavne dobré zdravie, nielen vám, ale aj celým vašim rodinám, vašim najbližším. Takže ďakujem pekne za spoluprácu. A bude hymna, kolegyne, kolegyne. Thank you.
Ale nie vidím.